Ahoj, já jsem Honza Notný, Sergi Forest a vítám vás u druhého dílu s Pavlem Loptákem z Ektrofy, ve kterém si budeme povídat trošku víc o techničtějších věcech ohledně hackování a bezpečnosti webových aplikací. Tak se dobře bavte. Jak vidíš ty útoky, které v posledních, já nevím, 3-4 roky to je, přímo na vlastně procesory, útoky typu Meltdown nebo Spectre, nebo teď jsem koukal nový nějaký TL Bleed, což je ohledně Hyper-V, jestli to říkám správně. Používáte tyhle ty techniky v rámci toho hackování nebo v rámci těchto těch? Ten realizovat vlastně útok cez tyto zranitelnosti je relativně náročné, když je to stále technicky preveditelné. Svědčí to o tom, že nemáme komplexný len software, který inherentně obsahuje nějaké bezpečnostné zranitelnosti, ale extrémně narastla komplexnost procesorů. Ano, že tie Intel procesory, AMD procesory sú extrémne zložité. Niekto mi hovoril, že dokonca tak zložité, že nejdu ani skopírovať, že či niekto len tak nevedia skopírovať, skrátka. A kvôli tomu, že tie procesory sú extrémne komplexné, tak obsahujú a budú obsahovať vážne bezpečnostné zraniteľnosti, lebo sú príliš zložité jednoduchým spôsobom. A toto je... Vnímam to ako veľké riziko. A teraz riziko nie, to riziko vlastne, že tam boli tie zraniteľnosti, my môžeme pochybovať, či to bol nejaký cieľný backdoor nejakých Číňanov napríklad, alebo proste nejaké konkrétne vlády, ktorá vyrába tie procesory, alebo má nad nimi kontrolu, alebo to bolo fakt len náhoda, áno, kvôli tomu, že tí vývojeri tých procesorov na niečo zabudli. Môžeme na to o tom polemizovať, ale čo si myslím, že je nevyhnutné si uvedomiť a kam by sme mali smerovať v oblasti bezpečnosti. A ja som o tom napísal aj pár článkov, tak to je kompartmentalizácia sa to nazýva. A môžeš to nejak trošku rozvíjť, to slovo slyším. Kompartmentalizácia znamená takú vec, že napríklad ja používam taký super bezpečný laptop, ktorý sa volá Puris Libre. To je laptop, ktorý má špeciálny hardware vypínač na Bluetooth, Wi-Fi, kameru. A súčasné používa open hardware komponenty, takže väčšina tých komponentov toho počítača sú otvorené. Samozrejme, procesor je tam uzatvorený, ale napríklad Intel Mi, čo je špejovacia funkcionalita Intelu, je tam takzvané neutralizovaná alebo vypnutá. A beží na to najbezpečnejší operačný systém, podľa mňa, ktorý sa volá Cubes. A Cubes vlastne funguje spôsobom, kedy vlastne každá aplikácia, ktorú používaš na desktope, beží v špeciálnej virtuálnej mašine. Cez Zen je to virtualizované. Mm-hmm. To znamená, že ty si môžeš definovať, že v jednej virtuálnej mašine máš napríklad password manažery a tá je kompletne oddelená od internetu, izolovaná, nemá prístup k USB kľúčom. Potom máš ďalšiu virtuálnu mašinu, kde ti beží backup, kde máš prístup k USB kľúčom, na ktoré backupuješ. Potom máš ďalšiu mašinu, ja napríklad používam Monero. Takže mám špeciálnu virtuálnu mašinu, kde mi beží tzv. Monero daemon, ktorý mi cez Tor aktualizuje Monero blockchain, broadcastuje Monero transakcie. Potom mám ďalšiu virtuálnu mašinu, ktorá je kompletne oddelená od internetu, kde mám privátne Monero kľúče, ktorá je špeciálnym spôsobom pripojená s tou druhou mašinou, kde beží ten Monero. Takže vlastne každý ten proces beží v nejakej inej virtuálnej mašine. A čo to znamená? Znamená to, že keď ťa niekto chce kompromitovať, tak ti najčastejšie je to cez browser, áno, lebo momentálne prakticky najkomplikovanejšie, najkomplexnejšie aplikácie, čo používajú bežní ľudia, je prehliadač. Áno. Mm-hmm. Už sa to tak stalo, ale je to tak, áno. A keď niekto nájde tzv. Zero Day exploit, ktorým ti dokáže kompromitovať tvoj prehliadač, tak získa automaticky oprávnenie toho užívateľa, pod ktorom beží celý ten laptop, áno, alebo ten desktop. A má nad tým plnú kontrolu. Potom stačí skladať privilegia na admina alebo na ruta.
má to celé kompromitované. Ale například v této mojej situaci je to podstatně komplikovanější, protože musí, on vlastně kompromituje ten browser, hej, dokáže možná kompromitovat virtual machine, ale je izolovaný. Ano. A ta izolace je dostatečně dokonalá, protože jestli jsem to chápal správně, tak ten meltdown a podobné věci, to byly všechno jako sidechannely, to znamená... Prostě tak. To je dobrá otázka, do ktorá pred pár dňami vyšla aj veľmi vážna zraniteľnosť vo VirtualBoxe, kedy bolo možné vyskočiť na úroveň hypervízora do Ring 0. Takže sú tu takéto rizika samozrejme. Keď máš chybu v procesore, tak to ti akože tá kompartmentalizácia na softwarovej úrovni nepomôže, alebo nemusí to vôbec pomôcť. Takže keď máš fakt chyby, ale stále to pomôže voči tým štandardným útokom napríklad na browser a tak ďalej. Potrebuješ podstatne vec exploitu, potrebuješ exploitnúť browser, potrebuješ exploitnúť virtuálnu mašinu, potrebuješ potrebujem potom sa dostať vlastne do tej Ring 0, hej, získať opravne hypervízora a tak ďalej. Potrebuješ rád viac tých exploitov a zero day exploitov na to ako pri bežnom počítači. A tá kompartmentalizácia sa dá realizovať nielen na úrovni akože softveru, aj na úrovni hardveru. Napríklad ja mám telefón, to je on, ktorý sa volá Google Pixel 2 XL. Dokonca existuje teraz nová verzia Google Pixel 3 XL a to je, dovolím si tvrdiť, zrejme najbezpečnejší Android, aký existuje na trhu. A ten Android má vlastne dva procesory, ktoré sú nejakým spôsobom segregované. Mm-hmm. Jeden je trusted, druhý je untrusted. A Google dokonca hovorí o tom, že tam nejaké trusted environment, dôveryhodné prostredie a nedôveryhodné prostredie. A Google dokonca hovorí o tom, že keď niekto kompromituje ten procesor v tom nedôveryhodnom prostredí, tak stále by sa nemal dostať do toho dôveryhodného, kde je napríklad uložená heslo a fráza k full disencryption a tak ďalej vlastne. Takže tá kompartmentalizácia, a to vyriešené na hardware úrovni. Ten telefon má tzv. Špeciálny anti-tampering hardware modul a rieši segregáciu alebo kompartmentalizáciu na hardwareovej úrovni. A to je to, kam by sme mali smerovať. Mm-hmm. To znamená, že my by sme jednoducho mali počítať s tým, že všetko je zraniteľné, ale počítať s tým, že jeden konkrétny procesor, jedna konkrétna virtuálna mašina bude obsluhovať akurát jednu aplikáciu. Jasne. A všetky ostatné aplikácie a procesory budú obsluhovať, teda všetky iné aplikácie budú obsluhovať iné procesory alebo iné virtuálne mašiny. Áno, to znamená, že viem si predstaviť tú kompartmentalizáciu fakt aj na tej low-levelovej úrovni, na úrovni tých procesorov. Samozrejme, že musí sa veľa veci zmeniť, ale podľa mňa to je cesta bezpečnosti. Jsi říkal o tom, že tam máš open hardware a já jsem četl o tom, že Intelový procesory mají v sobě ještě malej koprocesor. Intel Mi se to volá, Intel Mi. Vlastně. Intel Mi. Mm-hmm. Od toho nějakým způsobem neustupují, protože vlastně, co jsem četl články, tak vlastně ve chvíli, kdyby se povedl jako úspěšný útok na kompromitaci tohohle malého koprocesoru, který vlastně má za cíl asi umožnit Intelu provádět nějaké administrační zásahy úplně low level, ještě daleko pod operačním systémem, tak v podstatě dokáže kompromitovat libovolný stroj, kde ty Intel procesory jsou. Jestli to říkám správně, když tak mě opravdu, já nejsem... Tak funkcionalita Intel je komplexná, umožňuje jakože veľa věcí, například power management a tak dále. A nevím o tom, že by Intel to chcel prestať používat, lebo to výrazným způsobem zvýšuje robustnost těch procesorů. Ale viem o tom, že v hackerskej komunite existuje veľa pokusov ten Intel Mi, ak nie vyslovene vypnúť, tak minimalizovať jeho funkcionalitu tak, aby to celé ešte fungovalo, ale aby to nešlo nejakým spôsobom zneužiť. Takže napríklad tá spoločnosť Purism, ktorá vyrába tieto špeciálne bezpečné laptopy, tak ona špeciálne rieši to, akým spôsobom tie Intel procesory v tých laptopoch neutralizujú, mm-hmm. akým spôsobom do veľké miery vypínajú tú Intel Mi funkcionalitu. A už sa niekomu podařila kompromitácia toho Intel Mi? Nebo ešte ne? Neviem, aký je aktuálny stav, ale viem, že to asi nebude, je to zložité, mm-hmm. komplexné, takže tam treba počítať s rozraniteľnosťami a treba počítať s tým, že sa to podarí niekomu, ak sa to už niekomu nepodarilo. Ty stojíš za slovenskou pobočkou OWASPu, je to tak? Ano, ano. Je to tak. A jakým způsobem se třeba hnuly ty nejčastější zranitelnosti těch aplikací za poslední dobu? Tak, to je dobrá otázka. A vlastně
OVAS organizácia vydáva každých pár rokov niečo také, čo sa volá, že OVAS Top 10. To sú také, že najznámejšie, teda najvyužívané alebo najviac zneužívané zraniteľnosti. Myslím, že to vyšlo v roku 2013-2017, teraz myslím, že 2019 sa to plánuje. A líši sa to, v čom sa to líši? No, myslím si, že väčší dôraz je teraz aj na tú bezpečnosť napríklad na úrovni Ajaxu. Mm. Áno. A súčasne sa podstatne viac riešia web services, ktoré sú teraz veľmi kľúčové. Takže prechádza to na úrovni tej browser security, podľa mňa. To sa veľmi rieši. Ale samozrejme, my stále odhaľujeme aj tie triviálne SQL injection častokrát. Mm-hmm. Takže ja som si pôvodne myslel, že keď budeme mať nejaké lepšie a lepšie programovacie jazyky, ktoré nám znemožňujú robiť napríklad tie bulk overflowy, čo bol typický problém C-čka napríklad, alebo nejaké problémy s alokáciou pamäte, alebo s kontrolou nejakých pretečení a tak ďalej, tak postupne budeme mať stále bezpečnejšie zraniteľnosti. Ale to je zaujímavé, lebo sa objavujú tiež nové vektory zraniteľnosti, o ktorých sme predtým vôbec netušili, a častokrát tie vektory zraniteľnosti fungujú s novou technológiou. Napríklad špeciálne vektory zraniteľnosti sa týkajú HTML5 napríklad. No. Třeba? Napríklad HTML5 zavádza lokálny databázový storage. To znamená, že ty si schopný vykonávať proste SQL príkazy priamo akože nad tým lokálnym databázovým storagem HTML5. A tým pádom máš SQL injection priamo na úrovni HTML5, áno, napríklad aj. Mm-hmm. Alebo nejaké zraniteľnosti na tieto mechanizmy, čo nesúvisí s tou klasickou štandardnou backendovou databázou. Jasne, ale tak local storage asi, to by mě zajímalo, jestli se tomu věří, jakoby, že cokoliv leží na klientovi, tak, tak to by se nemělo věřit. To je tak jasné, to by si bylo velmi překvapený, čemu všetkému se věří, ale tak toto je jedna z těch věcí. No. Jakože. A souvisí nějak jakoby, taková obecná úroveň bezpečnosti aplikace třeba s platformou, a pokud třeba, co se týče třeba programovacích jazyků, pokud třeba víte o tom, že ta aplikace je napsaná v Node.js, tak jestli to pro vás znamená, že třeba se zaměřujete na jiný typy útoků, nebo že víte, že tohle tam je vyřešený v jádru nebo v té platformě. Jako určitě, určitě. Různé jazyky umožňují různé druhy zranitelnosti. Takže to testovanie je vždy trochu iné v závislosti od jazyka. Dokonca si dovolím tvrdiť, že sú jazyky, v ktorých odhaľujeme najväčšie množstvo zraniteľností, sú jazyky, v ktorých menej. Napríklad najväčšie množstvo zraniteľností určite odhaľujeme v PHP aplikáciách, ktoré sa stále ešte masívne programujú. Menšie množstvo zraniteľností odhaľujeme v Java, ešte menšie napríklad Ruby on Rails a tak ďalej. Takže závisí aj od toho jazyka, ale ja si myslím, že to nie je ani tým jazykom, ale programátormi, ktorí ten jazyk používajú. Hej, že tento PHPčko používa hoceký začiatočník, hoceký newbie, a tým pádom proste robí veľké množstvo chýb a tým pádom tie PHP aplikácie sú zraniteľné. Lebo dá sa napísať, podľa mňa je super bezpečná PHP aplikácia, ale nikto to nevie. No. Malé množstvo ľudí to vie. A tí viac skill, tí lepší programátori, oni používajú napríklad Java, alebo aj na ten Node.js, alebo nejaký viac ten sofistikovanejší advanced jazyk, a tým pádom aj menej inklinujú k robeniu tých zraniteľností. Takže určite my máme veľmi štatistiku, že v ktorých jazykoch aplikácií odhalujeme najviac zraniteľností. Mm-hmm. No, ale hovorím, že závisí to od konkrétneho, a to súvisí s tým, že PHPčko používajú najviac ľudí, neskúsení programátori a tak ďalej. Takže rozumím, ještě se zeptám třeba na ty automatizované penetrační nástroje. Máš nějaký oblíbený nástroj, který bys třeba doporučil? Tak, nebo který doporučuješ, než u nás založíte si bug bounty program, tak ideálně to nejdřív třeba prožijte něčím, jako Netixem, tak to, nebo. Tak, že existují, že user-friendly testovací nástroje, jako například ten Akunetix, a případně Nessus, jak je Nessus a nejako nešpecializuje vyslovene na webové aplikácie, keď podporuje množstvo tých testov. Alebo Akunetix napríklad je, alebo Netsparker je taký ďalší nástroj. Ale
čo používajú naši etické hackery, že najviac, tak je Barpsuit Professional. Mm-hmm. Ono to je, dalo by sa povedať, že univerzálna zbraň. A to, keď sa naučíš dokonale používať, tak si podľa mňa veľmi dobrý hacker a vieš na to. Ale to je taký nástroj, ktorý bežný zákazník nevie používať. Jasne, to je samý automatický, tam je potreba, aby ten človek ten skript vytvořil. Tam si treba, Barp je možné písať vlastné skripty a tak ďalej a musíš chápať tej logike a tak ďalej. Takže Barpsuit nie je pre bežných ľudí, alebo tá usability zďaleka nie je na úrovni nejakého Aconexu alebo Netsparkera. Mm-hmm. Ale čo my používame, to sa pýtal na to, že aký je náš najobľúbenejší nástroj, tak náš najobľúbenejší nástroj je jednoznačne Barpsuit Pro, ale samozrejme používame aj množstvo iných nástrojov v závislosti od prípadu, od jazyka a čo chceme dosiahnuť. Áno, rôzne nástroje napríklad na testovanie hrubou silou napríklad a tak ďalej, takže závisí. Máme špeciálne nástroje na testovanie entropie, sessiony, keď máš napríklad session management a ukladáš nejakú session do cookies, tak máme špecializovaný nástroj, ktorými testujeme tú entropiu, či je dostatočne náhodná, či to nemá nejaké patterny, ktoré sa opakujú, nejaké bity a tak ďalej. Čiže ste dokázali hľadať. Takže máme špeciálne nástroje na rôzne časti. Ten OWASP Testing Guide je de facto metodológia, ktorá je rozdelená viacero kategórií. To je vlastne information gathering, alebo získanie informácie o tej serverovej infraštruktúre, webovom serveri, moduloch, aplikácii a tak ďalej. Potom je tam, to je pasívna fáza, alebo do veľkej miery to je pasívna fáza, že vieme používať vyhľadávače a informácie na verejne dostupných databázach. Potom sú tam rôzne fázy, ako testovanie autentifikácie, testovanie autorizácie, testovanie session managementu, testovanie validácie, je to veľmi kľúčová fáza. Mm-hmm. A testovanie veci ako napríklad Ajaxu, testovanie na tzv. Denial of service chyby, kedy dokážeme tú aplikáciu nejakým spôsobom zhodiť, testovanie web services a tak ďalej. Takže a každá tá časť, ktorú som vymenoval, každá tá kategória má ešte rôzne subkategórie a každá tá subkategória má nejaké zoznamy testov, ktoré sa realizujú. Takže my keď vykonávame ten detailný bezpečnostný audit, tak de facto ručne prechádzame ten OWASP Testing Guide a všetky tie testy tých subkategóriek a kategóriách prechádzame a snažíme sa zistiť, ako tá aplikácia reaguje. Jasne. Skúšite aj niečo ako sociálne inženierství? zavolať niekam a zistiť proste údaje, ktoré... Štandardne pri vykonávaní týchto testov webových aplikácií sociálne inženierstvo je explicitne zakázané, ale zákazník si ho môže priobjednať. Jo. Podobne napríklad zákazník sa rozhoduje o tom, či chce vykonať tie agresívne tzv. Denial of service testy, čo môže byť problém, obzvlášť keď testujeme prorušenú aplikáciu, lebo tým pádom tú aplikáciu vieme odstaviť nejakým spôsobom. Takže robíme sociálne inženierstvo a to je veľmi účinné, mimochodom. Áno, to prebieha v takých troch fázach. A takže prvá fáza je spear phishing, alebo simulácia phishingu. A taký customizovaný phishing, že si zistíme informácie o tých ľuďoch zo sociálnych sietí a posielame im nejaký taký dôveryhodne vyzerajúci e-mail. Častokrát ten e-mail, v tom e-maile sú odkazy napríklad na rôzne cross-site scripting zraniteľnosti na ich vlastný web. To znamená, že oni klikajú na linky, ktoré ukazujú na ich firemný web a my napriek tomu dokážeme získať veľké množstvo informácií o nich. A potom je tam telefonické sociálne inžinierstvo, kde používame úspešnú metódu caller ID spoofingu. To znamená, že dokážeme zavolať alebo poslať SMS-ku z čísla šéfa, napríklad jeho sekretárke a požiadať ho, že neviem sa dostať napríklad k môjmu firemnému e-mailu, prosím ťa, pošli mi na tento Gmail, tento cestový dokument a väčšinou to funguje. Lebo tie sekretárky sú väčšinou pri sociálnom inžinierstve najslabšie články. Majú prístup k všetkým citlivým dokumentom a nemajú žiadne bezpečnostné povedomie vlastne. Tak dokáže to podvrhnúť číslo? Ja som teraz zaslechol o tom, že tá technológia vlastne pro mobilní sítě má, nebo měla relativně dost zranitelností, že třeba dvoufaktorová autentizace, kde jako druhý faktor se posílá SMS-ka, v případě té SMS-ky, tak v Čechách a na Slovensku to už nefunguje. A my sme zverejnili dokonca taký, my sme cez túto zraniteľnosť SMS spoofovanie caller ID, to odosielateľ SMS-ky,
boli schopní vyhackovať napríklad parkovanie v Bratislave SMS-kou. Mm-hmm. Keďže sme dokázali to poslať SMS číslo človeka, ktorý je registrovaný v tom systéme, takže sme zaparkovali na jeho účet. Mm-hmm. Čo bolo pekné. Kontaktovali dodávateľa toho riešenia a on si to opravdu potom to zverejnili. A toto bol útok, ktorý bol vedený cez ten query spoofing SMS-ky. Mm-hmm. Potom túto metódu sme použili ešte, ja som ešte člen takej skupiny, že z toho ven, slovenský člen, a my sme robili projekt, ktorý sa volal, že Morálna reforma. Mm-hmm. Keď sme získali mobilné číslo všetkých českých politikov, vrátane prezidenta, a my sme vlastne vytvorili takú drámu, ktorú sme rozsekali na niekoľko sto SMS-iek a posielali sme to navzaj medzi tými politikmi, takže my si mysleli, že to chodí od môjho šéfa poslaneckého klubu, alebo od prezidenta, alebo niečo podobné. Je to zdokumentované, máme k tomu aj samotný web. Jo. Samostatný web Morálna reforma sa to volá. Vyzývali sme k morálnej reforme všetkých politikov. Takže tak, a čo ti môžem povedať, čo určite funguje, je caller ID spoofing, to znamená, že dokážem ti zavolať na číslo z jeho mobilu. Keď to skončíme, to môžem ukázať. Dobře. A co se týče té dvoufaktorové autentizace, já jsem zase někde se dočetl, že za určitých okolností lze jako přesvědčit, že tvůj telefon má tohle telefonní číslo přehlušit vlastně to originální telefonní číslo a tím pádem se nechat doručit tu SMS-ku. My jsme taky to v reálu robili na demonstraci jednoho našeho bankového klienta. To znamená, že mali jsme specializované zariadenie, kterým jsme dokázali odchytiť tú SMS správu, ktorú dostávaš v prípade banky ako druhý faktor, že sa prihlasuješ, a dokázali sme tú správu modifikovať a poslať nejakú inú. Mm-hmm. Takže de facto sme vedeli spraviť man-in-the-middle útok na samotnú SMS správu alebo tento dvoj faktor. Čo je nutné si uvedomiť je to, že keď používaš klasické SMSky na dvojfaktorovú autentifikáciu, tak používaš nezabezpečený kanál, mm-hmm. lebo používa sa klasické GSM šifrovanie A5.3. Minulo si to používalo A5.1. To znamená, to je nejaká symetrická šifra, ktorá sa používa na šifrovanie správ medzi BTS-kou a tvojim mobilným zariadením. Je to technológia, ktorá bola už pred rokmi rozbitá, ale neodporúča sa používať. Takže SMS, ak používať SMS-ky na dvojfaktor, nedoporučujem. Přitom všechny banky, aspoň v Čechách, to takhle mají. A ty musíš ještě splnit nějaký jakoby další... Tak je to určitě lepší jako nič. Mm-hmm. Ne? Lebo tomu útočníkovi, ten útočník musí být fyzicky při tebe, keď ti chce odchytit tu SMS-ku. To znamená, že musíme takzvaný IMC catcher, se to volá, specializované sniffer na GSM úrovni, ktorý dokáže v nejakom diametri odchytávať všetky SMS správy. Takže musí byť fyzicky pri tebe, musí mať špeciálne zariadenie, musí odchytávať správy a súčasne musí mať tvoje iné prihlasovacie údaje, aby dokázal to nejakým spôsobom to spojenie ti ohroziť. V podstate bezpečnejšie mne príde klasický dvojfaktor cez OTP, one-time passwordy, to znamená, že to funguje vlastne Google Authenticator. Jasne. Áno. Máš dva pseudonáhodné generátory čísel, ktoré sú zosynchronizované. Tak ty si im zosynchronizuješ tým, že si načítaš QR kód. Zosynchronizuješ si dva pseudonáhodné generátory náhodných čísel a tým pádom si schopný offline vlastne sa nejakým spôsobom autentifikovať. Rozumiem. A vy ste v kontaktu s bankama, tušíš, proč sa držej tých SMS-ek? Je to kvôli nejaký uživatelský prívetivosti? Nebo... Je to kvôli uživatelské prívetivosti. No, tie útoky sú stále relatívne drahé. Mm-hmm. Tie útoky na... No, jedna vec je taká, že na to, aby som ti mohol odpočúvať SMS-ky, tak potrebujem mať špeciálny ten IMC catcher a bežné fyzické osoby ten IMC catcher majú zakázané používať. Hej. Mm-hmm. Ale človek, ktorý chce vyhackovať, tak asi nebude dodržovať zákon. Hej. To je nutné si uvedomiť. Takže jedna vec je usability. Druhá vec je, že nie všetci majú, to je blbý argument, ale nie všetci majú smartfóny. Áno, a keď nemáš smartfón, tak tým pádom si nemieš rozbehnúť aplikácie ako Google Authenticator alebo nejaký iný. Rozumiem. A tak ďalej. Takže toto je podľa mňa akože taký problém, že stále veľké množstvo ľudí, ktorí nepoužívajú smartfóny. Mm-hmm. Vraj. Ja takých nepoznám, ale... Jasne. A ešte možná už přece jenom je to relatívne dlhý ten náš rozhovor, zajímavý, dlouhý, ale tak, aby sme
My jsme naše posluchače úplně neuspali. Ještě bych chtěl naťuknout jedno téma, a to je, co se týče repozitářů zdrojových kódů a jejich kompromitace, protože už v poslední době jsem četl několik zatím tady jako sci-fi článků, jak by to šlo udělat a kompromitovat v podstatě nějaký balíček sdílený knihovny, který si v podstatě vývojáři sami stáhnou a sami zabandlujou do svých aplikací. Přičemž je otázka, kolik lidí potom třeba si ověřuje hashe těch stáhnutých balíčků nebo sleduje, co se děje v těch originálních repozitářích, kolikrát ani nemusí vědět, co vlastně si stahujou díky transitivním dependencím. Prostě v Node.js tam jsou jako stovky balíčků, to není v silách člověka všecko sledovat. Máš nějaký praktický rady nebo zkušenosti třeba z tohohle, jestli... No můžeš povedat, že to je velmi zákerná věc. Na tom se shodneme, je to skutečně zákerná věc a obvykle stačí urobiť nějaký útok sociálního inženýrstva na nějakého klučového developera, ano, získat jeho SSH prístup na GitHub alebo prostě na nějaký takýto repozitár a tým pádom máš otvorené dvere na to, aby si mohl implantovat backdoory. Ano, takže toto je vážný problém, podle mě. A treba špeciálně klást důraz na zvýšení operačné bezpečnosti samotných vývojárov. Ano, to znamená, že vývojáři by například, já odpočím kvůli nepoužívat hesla, prejsť kompletně na SSH kľúče napríklad, alebo neviem, X509 certifikáty a tak ďalej, že pokým je to možné, tak prejsť na kľúčový materiál, nepoužívať hesla. A všetci tí vývojári by mali mať určite fully encryption, aj tú end user bezpečnosť treba výrazným spôsobom navýšiť, aby takéto veci nenastávali. Potom existujú také veci, že verifikované buildy. Ano, že nějakým způsobem dokážeš overit, že je to skutečně, že to bylo skompilované z těchto zdrojů, jako malo by to být prostě stále rovnaké. Ale jako hovorím, že možno je dobré robit nějaké nepriebežné porovnání so starými verziami a zjistit, či se tam neovcitlo, alebo či tam nebyl zavedený nějaký backdoor, o kterém se prostě nevedělo. Treba robit nějaký, podle mě, pravidelný audit tých zdrojových kódov, keď je to veľa práce, uznávam. Takže mal by tam byť nejaký problém špecializovaný tým pri veľkých projektoch, ktorý automaticky review stále zmení pri každej novej verzii, urobia nejaký check so starou verziou a porovnajú to napríklad a tak, lebo keď niekto kompromituje Linuxovú distribúciu, alebo keď niekto kompromituje nejaké základné knižnice, tak je to fakt, že veľký prúser podľa mňa. Takže velmi, velmi zlý. To je ono. Dost často se to poznáš síťovým provozem nebo ano, nějakou podezřelou. Většinou se to potom identifikuje, někdo to identifikuje, ale potom je to problém. Potom je velmi těžké potom věřit tomu projektu. V budoucnosti je to podle mě reputační problém toho projektu a potom netřeba očekovat, že někdo bude v budoucnosti používat. Pamatuješ na nějaký úspěšný útok tohohle typu, že by se někomu podařilo skutečně do třeba serverové aplikace propašovat nějaký takovýhle malware tímhle způsobem, nebo je to zatím i z tvýho pohledu hypotetická možnost? Ale byly nějaké případy, teda si jakože zrovna nič nespomínám, ale vím, že byly takto případy a i dokonce Linuxových distribucí, že byly kompromitované. A takže nastalo to a je to vážný problém podle mě, ano. Takže tam potom akože, to je podle mě už len potom aj nějaká personálna bezpečnosť. Aby si mal v týme fakt dôverných ľudí, ktorým rozdáš prístupy k tým zdrojovým kódom, nejakých tých core developerov a tak ďalej. A ľudia, ktorí neprogramujú nejaké výrazné časti, tak by nemali mať vôbec prístup do toho repozitára, ale mali by len submitovať nejaké časti niekde, nejakí core developeri by to mali proste mergeovať, zistiť, robiť review tých kódov a tak ďalej. To znamená, že tam vyslovene by mala byť nejaká personal policy, podľa mňa, aby minimálne množstvo ľudí malo k tým core veciam, akože prístup do tých repozitárov. Všetko by malo byť riešené cez nejaký ten externý submit, podľa mňa.
tak to to třeba řešit podle mě, no. Dobrá, tak jo, tak já myslím, že čas se nám navršil. Ještě dáváme vždycky na závěr hostovi příležitost si udělat nějakou reklamu, nebo pokud třeba někoho hledáte, což u vás bych možná napadá ty další hackery do té vaší sítě, tak... Tak, pokud si myslíte, že jste dobrý hacker, tak se neváhajte prostě ozvat naše firme. A my jsme ochotní zaměstnat jakýkoliv šikovných hackerů a prakticky kedykoliv. To znamená, že pozice šikovných hackerů je stále otvorená. A pokud ještě taková další zajímavá věc, že pokud robíte alebo pracujete na něčem, čo je unikátné z hlediska IT bezpečnosti, například nějaký specializovaný open source nástroj, který se týká bezpečnosti, alebo ste našli nejakú kritickú zraniteľnosť v nejakom verejnom systéme, alebo čokoľvek, čo je zaujímavé z hľadiska bezpečnosti, a tak mi tiež dajte vedieť, že ma to zaujíma. Takže my tiež vlastne sponzorujeme ako firma verejný bezpečnostný výskum, takže dokážeme na to poskytnúť nejaké prostriedky. Super, tak díky za rozhovor, Ole. Ďakujem za pozornosť. Ať sa vám daří. Tak ahoj.